Kedysi dávno v dalekom kráľovstve žila mladá princezná menom Snehulienka. Volali ju Snehulienka, pretože jej pokožka bola biela ako čerstvo napadaný sneh. Jej pery boli červené ako ruže a vlasy čierne ako ebenové drevo. Snehulienkine srdce bolo jemné a jej úsmev láskavý. Rada spievala s vtákmi v záhrade a hrala sa s jelenmi a zajacmi, ktorí žili blízko paláca. Každý ju miloval. Ale bola jedna osoba, ktorá Snehulienku nemilovala. Jej macocha kráľovná bola pyšná a žiarlivá. Každý deň stála pred svojím čarovným zrkadlom a pýtala sa: zrkadlo, zrkadlo na stene, kto je najkrajší na svete? Po celé roky zrkadlo odpovedalo: si to ty, moja kráľovná. Jedného rána sa však všetko zmenilo. Zrkadlo povedalo: Snehulienka je najkrajšia na svete, kráľovná jej tvár stuhla. Cítila žiarlivosť. Nemohla zniesť, že niekto môže byť krajší než ona. Kráľovná zavolala svojho lovca a prikázala mu, aby Snehulienku zaviedol do lesa. Rozkazovala mu, aby jej ublížil a priniesol dôkaz späť.